V snahe zabrániť ďalšiemu šíreniu koronavírusu musí každý človek, ktorý opustí bydlisko, nosiť rúško alebo vhodnú náhradu na prekrytie dýchacích ciest. Obec Močenok do týchto dní vydala bezplatne takmer 450 kusov rúšok. Rúška, ktoré má obec k dispozícii, sú určené v prvom rade pre seniorov. Záujemcovia sa musia nahlásiť na telefónnych číslach obecného úradu, a to 037 655 6975 alebo 037 655 2370, kde im poskytnú ďalšie informácie. Naďalej platí, že obec Močenok ponúka občanom, ktorí dovršili 65 rokov a žijú sami v domácnosti, že im poskytne pomoc pri nákupoch základných potravín alebo výbere liekov z lekárne. Spomínaní občania sa môžu so svojimi požiadavkami obrátiť na sociálne oddelenie obecného úradu na telefónne číslo 037 655 6973. Ďalšie opatrenia na zabránenie šírenia koronavírusu vstúpili do platnosti 30. marca. Okrem prevádzok, o ktorých sme vás informovali v predchádzajúcich príspevkoch, dostali povolenie prevádzkovať svoje činnosti aj služby Slovenskej technickej kontroly a emisnej kontroly, servisy výpočtovej a telekomunikačnej techniky, taxi služby vykonávajúce prepravu vecí a tovaru, advokáti, notári, súdni exekútori, správcovia konkurzných podstát, mediátori, dražobníci, rozhodcovia, znalcovia, tlmočníci a prekladatelia. Medzi ďalšie patria prevádzky kľúčových služieb, zberné dvory, predajne metrového textilu a galantérie, predajne a servisy bicyklov, prevádzky záhradníctva a záhradnej techniky, ak celková vnútorná predajná plocha prevádzky nepresahuje 2000 m štvorcových a prevádzky stavebnín, inštalačného a elektroinštalačného materiálu, železiarstva, farie blakov, ak celková vnútorná predajná plocha prevádzky nepresahuje 2000 m štvorcových. Prevádzkovatelia musia zabezpečiť pre nakupujúcich a zamestnancov dodržiavanie hygienických opatrení. Vstup a pobyt v prevádzke je povolený len s prekrytím dýchacích ciest, pri vchode aplikovať dezinfekciu na ruky alebo poskytnúť jednorázové rukavice. V radách zabezpečiť odstup minimálne 2 metre. Počet nakupujúcich v prevádzke je limitovaný rozlohou, a to jeden nakupujúci na 25 metrov štvorcových. Prevádzkovatelia musia ďalej viditeľne označiť vstupy oznamom o povinnosti dodržiavať uvedené hygienické opatrenia a oznamom o maximálnom počte zákazníkov v jednom okamihu. Uvedené opatrenia sa týkajú aj zberných dvorov. V zmysle článku 8 odstavca 6 všeobecne záväzného nariadenia obce Močenok číslo 5 z roku 2016 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území obce Močenok budú veľkoobjemové kontajnery na veľkoobjemový odpad pre občanov obce Močenok, fyzické osoby, k dispozícii v zberovom mieste na ulici Úzkej každú párnu sobotu, to je od 4. apríla 2020, okrem štátnych sviatkov, v čase od 8. do 12. hodiny. Občania musia mať pri vstupe a pri pobyte v zbernom dvore prekryté horné dýchacie cesty, napríklad rúškom, šálom alebo šatkou, a dodržiavať odstup minimálne 2 metre od ostatných občanov nachádzajúcich sa v zbernom dvore. Zberný dvor na zelený odpad pri Kamennom moste bude otvorený každú stredu a v sobotu v čase od 14. do 17. hodiny. Občania musia mať pri vstupe a pri pobyte v zbernom dvore prekryté horné dýchacie cesty, napríklad rúškom, šálom alebo šatkou, a dodržiavať odstup minimálne 2 metre od ostatných občanov nachádzajúcich sa v zbernom dvore. Rovnako od 30.3.2020 vstúpili do platnosti ďalšie opatrenia týkajúce sa škôl a školských zariadení. Vyučovanie v spomenutých zariadeniach je prerušené do odvolania. Zápisy detí do materskej a základnej školy v Močenku sa uskutočnia bez účasti detí. Zápis do materskej školy na školský rok 2020-2021 sa bude konať v dňoch od 11. do 15. mája 2020. A to osobne v čase od 14. do 15.30 v budove materskej školy bez osobnej prítomnosti detí a s dodržiavaním hygienicko-epidemiologických opatrení. Ďalej to môže byť aj elektronicky, a to prostredníctvom elektronickej schránky ústredného portálu verejnej správy alebo mailu na materská škola močenok@stonline.sk. Tlačivá k zápisu si rodičia môžu stiahnuť z webovej stránky materskej školy. A to www.materskaškolamočenok.sk. K zápisu rodičia si prinesú vyplnenú žiadosť
kde potvrdenie o zdravotnom stave dieťaťa sa nevyžaduje. Ak do času vydávania rozhodnutia o prijatí dieťaťa zákonní zástupcovia dodatočne nepriložia potvrdenie o zdravotnom stave, dieťa bude prijaté len na adaptačný pobyt. Ďalším tlačivom je informovaný súhlas, ten tiež prinesú rodičia. A tretie tlačivo, ktoré je k dispozícii, je vyhlásenie, ktoré je potrebné priniesť až v deň nástupu dieťaťa do materskej školy, teda v septembri. Podmienky prijímania detí do materskej školy: prednostne sa prijímajú deti, ktoré dovršili 5. rok veku, deti s odloženou povinnou školskou dochádzkou, deti s dodatočne odloženou povinnou školskou dochádzkou a z kapacitných dôvodov sa prijímajú deti prednostne podľa veku, teda staršie deti. 15., 16., 17. apríla vo zaujímavých podmienkach, teda v tento deň bude od 15 do 16.30 možnosť prísť tieto deti zapísať. Budeme to mať nejakým spôsobom ošetrené dvomi spôsobmi. Jeden spôsob, že na našej stránke školy si nájde rodič elektronický formulár, ktorý ho vyplní a ktorý môže poslať elektronicky. A druhá vec, tí, ktorí nemajú možnosť sa zapojiť elektronicky, prídu osobne a tu dostane pani sekretárka im dá tlačivo, ktoré vyplní a týmto pádom bez detí to doporučujem a samozrejme aj nejakým spôsobom potvrdzujem, že nemusia tie deti prísť na ten zápis, ako bolo v predchádzajúcich rokoch. A takouto formou budú detičky zapísané bez rodných čísel. Potom všetko, keď toto pominie, čo pevne verím, že to bude čo najskôr, potom doplníme ostatné informácie. V základných školách sa ruší testovanie žiakov 9. ročníka. Prihlášky na stredné školy môžu deviataci podať do 15. mája, ak prihláške sa nebude vyžadovať potvrdenie od lekára. Prijímacie pohovory na stredné školy sa uskutočnia najneskôr do 30. júna. Pre stredoškolákov platí, že písomné maturity sa v tomto školskom roku neuskutočnia. Ústna časť maturitnej skúšky sa bude konať v termíne do 30. júna. Šírenie koronavírusu sa dotklo aj cirkvi. Stále platí zákaz zhromažďovania a v platnosti aj rozhodnutie, že sväté omše sa slúžia bez účasti verejnosti. Drahí moji, chcem vás len ubezpečiť, že tak ako ste si sväté omše aj úmysly napísali, tak ich každodenne vo farskom kostole a v filiálnom kostole slúžime v ten deň a v ten čas, ako ste si napísali, také ubezpečenie z našej strany. Samozrejme, že myslíme na vás vo svojich modlitbách a tiež vás pozývam, aby sme spoločne vo svojich modlitbách mysleli na seba a prosili Pána Boha za všetky úmysly, ktoré teraz vo svojich srdciach máme. Samozrejme, blížia sa aj veľkonočné sviatky a s tým je spojená aj svätá spoveď. Dobre vieme, že spoločné sväté spovede nie sú teraz momentálne, ale je taká možnosť pre vás, ktorí potrebujete pristúpiť ku sviatosti zmierenia, že keď by ste potrebovali, tak nech sa páči, zavolajte na farský úrad, číslo, ktoré nájdete na internete a dohovoríme sa súkromne na hodinu a deň. Takže ak by ste chceli využiť túto možnosť individuálnej svätej spovede, nech sa páči, zavolajte na farský úrad. Biskupi a kňazi budú sláviť obrady Veľkého týždňa súkromne bez účasti veriacich. V nitrianskej diecéze sa liturgické slávenia Veľkej noci pre verejnosť neuskutočnia. Televízia Močenok pokračuje vo vysielaní priamych prenosov z nedeľných svätých omší z kostola svätého Klimenta. Slávenia sviatkov Veľkej noci vám tak ako každý rok ponúkne v priamych prenosoch. O časoch slávenia omší a obradov vás budeme informovať aj v oznamoch televízie.